Nechce vy náhodou vedieť. Tuším, tu budem spať celý deň. O 17 minút neskôr. Pomaly sa k tomu dostávam, ide o náročný proces. Vyšlo to. Dlhujem vám iba 2 libry, mám tu však ešte čosi. 2-librovú mincu. Pokúsim sa ju dostať do tohto pohára bez toho, aby som sa niečoho dotkol. Stavím sa o 2 libry. 2 libry? Čo tak späť? Nie, iba 2. Tak dobre. Ide o všetko. Počkajte, povedali ste, že mi dáte 2 libry. Išlo predsa o tie 2 libry, ktoré ste mi dlhovali. Dobre, viete čo, ja som nechal... Dajte mi pokoj, vy šialenec v žltej čiapke. Áno? Počkajte. Kamkoľvek. Veci, cez ktoré sa dá